Dobrý deň, dnes sa pozrieme na šikovnú aplikáciu z Mergado Store BiddingFox. Ide o bidovací automat, ktorý vám uľahčí nastavenie a riadenie biddingu na cenových porovnávačoch. Rovnako ako ďalšie aplikácie, aj BiddingFox je nútené si zapnúť Mergado Store. Pre aktiváciu potrebujete už mať v Mergade nastavené prepojenie s Heurekou a Google Analytics. Pre bidding ako taký musíte mať zavedené a pridelené overené zákazníkmi a v administrácii Heureky na stránkach meranie konverzií mať povolené generovať XML reporty. Potom už nič nebraní tomu začať BiddingFox používať. Presunieme sa teda do administrácie aplikácie, kde v túto chvíľu bohužiaľ zatiaľ nič nevidíme. Aplikácia musí najskôr stiahnuť všetky potrebné dáta a to môže niekoľko hodín trvať. Na hlavnej stránke sa vám zobrazí prehľad vašej inzercie za uplynulých 30 dní. Konverzný pomer, počet objednávok a ďalšie informácie, ktoré sami vidíte. Nasledujúca záložka nastavenie je kľúčovou pre nastavenie biddingu. Po prehliadke ostatných sa k nej vrátime. Karta diagnostika môže byť naopak výhodnou stránkou pre nastavenie vášho biddingu. Na nej zistíte, ako je váš e-shop na bidding pripravený, koľko produktov je spárovaných, koľko z nich je v produktovej karte osamotených a koľko má príliš vysokú cenu. Vďaka exportu do CSV súboru alebo do výberu v Mergade môžete tieto nedostatky, ktoré bránia bidovaniu väčšieho množstva produktov, ľahko odstrániť. Na karte produkty potom vidíte situáciu pri jednotlivých z nich. Tie si môžete zobraziť priamo v e-shope alebo na Heureke a prípadne ich rovno upraviť. Karta nápoveda potom zobrazuje na webe BiddingFox, kde nájdete odpovede na najčastejšie otázky i návod na prvé nastavenie aplikácie. K tomu nastaveniu sa teraz ešte vrátime. Na karte nastavenie v ľavej časti sa zobrazujú už vytvorené pravidlá pre bidding. Kliknutím na tlačítko Nový založíme nové pravidlo, prípadne môžeme upravovať už vytvorené nastavenie. Možnosti sa nám zobrazia v pravej časti stránky. Začneme vyplnením názvu. V druhom kroku volíme celkovú stratégiu tohto nastavenia. Vybrať si môžeme z troch možností. Stratégia bidovania podľa PNO optimalizuje inzerciu tak, aby bol podiel nákladu na obrate, teda nákladovosť, odpovedala vami nastavenej hranici a zároveň prinášala užitok. Nerieši teda presnú pozíciu medzi bidovanými produktmi. Pokiaľ zvolíte v ďalšom kroku ponechať produkty s vyšším PNO v inzercii, za cenu kategórie je potrebné počítať s tým, že výsledné PNO môže byť vyššie, než ste nastavili. Stratégia TOP hovorí, že by ste mali bez ohľadu na PNO optimalizovať cenu za preklik tak, aby vaša ponuka bola na prvej pozícii. Takáto stratégia je vhodná pre startery, TOP produkty a produkty s vysokou maržou v radoch 10%. Posledná stratégia Drž sa dole hovorí automatu, aby pravidelne balancovalo cenu za preklik tak, aby vaša ponuka bola stále medzi bidovanými, ale skôr nižšie a cena za preklik nebola zbytočne vysoko. Pokiaľ už viete, akú stratégiu zvoliť, je na rade vybrať, na aké produkty, či ich vybery, ich budete uplatňovať. Inú stratégiu tak môžete využiť pre top produkty a ďalšiu pre výpredaj. V ďalšom kroku potom pridáte doplňujúce nastavenie. O čo konkrétne sa jedná, sa vám zobrazí pri prekliknutí na ikonku s íčkom. Napríklad pokiaľ zaškrtnete políčko nebidovať, položky do 5. miesta podľa ceny, potom sa nastavený bidding nikdy nebude sťahovať na produkt, ktorý sa vďaka cene dostali medzi prvých 5. Vytvorené nastavenie uložíme, v budúcnosti ho môžeme bez problémov upravovať v administrácii aplikácie. Prvý týždeň navyše odporúčame sledovať, ako sa stav inzercie vyvíja a čo vám aplikácia hlási a podľa toho ďalej upravovať nastavenie, pridávať ďalšie a podobne. Budeme radi, keď sa s nami o svojej skúsenosti s používaním BiddingFoxu podelíte, či už na fóre, alebo napríklad e-mailom. Ďakujem za pozornosť.